Niektorí ľudia sa nikdy nepodajú ako prví, nie preto, že by im to bolo jedno, ale preto, že sa naučili to nerobiť. Psychológia to nazýva vyhýbavá väzba. Je to reakcia na detstvá, v ktorých chýbalo bezpečie, láska prichádzala s podmienkami, alebo vôbec neprišla. Takže sa stali nezávislými, logickými a nedotknuteľnými. Túžia po spojení, ale cúvajú, keď sa k ním priblížia. Boja sa koncov, preto sa vyhýbajú začiatkom. Príliš premýšľajú o emóciách, spracovávajú bolesť rozumom a snažia sa niekoho pustiť k sebe úplne. Nie sú však bezcitní. Sú zranení. Liečenie začína odnaučením sa myšlienky, že potreba druhých je slabosť.